Čaute ľudia, dneska je tu trošku také iné video, pretože tu máme unboxing, takýto menší balík mi prišiel, sú tam rybárske veci všetky, čo nás trhne na prívaz, tak sa môžeme ísť do toho pustiť. Tu si to pridržím. Otvorím sa vám už ozvem. Tak, máme to otvorené, môžeme sa ísť na to pozrieť. Tak, dám to takto, nech to nevidíte. Ako prvé tu máme nálepku. Dáme bokom, potom tu ako prvé máme wobbler od Rapala Jointed, pekný. Aj obzrieť, takto. Pekný. Rapala Jointed. Strašne pekný, som ho už desi videl, tak som si ho objednal. Ako ďalší tu máme Tristan wobbler. Ten si tiež iba tak na rýchlovku pozrieme. No, čože? Počkajte. Zle sa mi to robí s jednou rukou. Takto. Strašne pekný. Imitácia pstruh potočný. Tristan FM. Som to prečítam, aby som neklamal. Fat Minnow 150 King Floating 1,5 metra. No. Tiež dáme bokom. Tu máme už nejaké tiež gumy. Najprv ešte tu mám trojhačky do gum, to si potom ukážeme. Takéto ešte viac som si objednal. Do gum na šťuky a tak. Potom tu mám takúto jednu menšiu gumu. Si aj na ostrieže. No, na veľké ostrieže, na jajce, dobre. Takáto pohode guma. Meká. Z pútvičky všetko asi červenčeka, imitácia. Tak, ako ďalšie. Tu mám takéto nymfy. Všetko toto je od veľkej ryby CZ. Veľká ryba CZ, žiadnu spoluprácu nemám ani nič. Takéto malé nymfy, tiež môžem jednu vybrať. No, takto nejako vyzerajú. Takto zozadu. No. Ďalšie tu máme takéto obrobitonské gumy na slnce, na šťuky. Ja si myslím, že úplne že ideálne. No. Dobre, jednu vyberiem. Takáto super gumička. Fakt tiež mäkké. Na slnce, na šťuky super. Potom takéto nymfy väčšie tiež ukážem. Takéto väčšie gumy nymfy. Toto je dobré aj na ostrieže, aj na jalce. Proste na všetko, také univerzálne. Ja si myslím, že úplne že v pohode sú, ani veľké, ani nič. Potom máme ešte wobbler. Tiež od Rapala. To je Original Floating. Tu máme takýto veľký s trojháčikmi. Na šťuky hlavne
Videl som, že aj pstruhom Obrovitanského na to chytili. Takýto hoborík. Parádny. S 3 trojhákmi. Kvalitnými. Všetko super ako má byť. Ináč sú strašne podobné s týmto. Vlastne také isté, iba tento je dvojdielny a tento je dlhý s trojháčikmi, tak. Také isté imitácie. Potom pozrieme znova. Máme tu ďalší vobor od Tristanu. Tu otvoríme, to je toto 108, nie počkať. 180. Ja jeho ten predtým, čo som nepovedal, to bola 150. Sa mi zdá, som povedal 180. No. Takýto hoborík. V pohode tiež na slnce, na šťuky. Ja si myslím, že dobrý. Tristan FM 180 King Floating ponáraz 50 gramov tiež do 1,5 litra. Potom tu mám ešte takýto oddrapalý. Ten si pozrieme rýchlo. Nešlo mi to, ja som to roztrhol. Tak, pozrieme sa na ani rýchlo. Imitácia ostriež. Takýto pekný, takúto divnú lopatku. Fakt pekná imitácia ostriež. Toto červené na konci strašne pekné, čo je tu napísané. Skater Bohusky 13. Strašne pekný voborík. Drapali tiež. A posledná vec, čo tu máme, sú tieto gumy veľké. Tiež jednu vyberiem. Tak to vyzerá. V pohode. Guma. No a ešte vám ukážem, ako vyzerajú tie gumy veľké s tými háčikmi. Takže ja to napichnem a ozvem sa. Takto vyzerajú, aké sú napichnuté háčiky teda. To obyčajné trojháčiky. Obidve som napichol, takto vyzerajú. Zhrnutie vlastne všetkých nástrah. Tieto gumy. Tieto potom tu mám ešte Tristan Vobor. Ináč a ešte, ja som zabudol, som tu mal mať. To sú lanka. No, ocelové lanka, aby mi to nič neprehryzlo. Takže zhrnutie, tu máme všetky veci. Mám tu povyberané, sem to tam nechcelo hneď dávať. Takže čaute a vidíme sa v ďalšom videu. Petrov zdar a zatiaľ čaute.